bude experiment na dôkaz jedného zo spôsobov šírenia tepla. Bude to šírenie tepla vedením. Pomôcky, varná kanvica, hrnček, vychladené maslo, lyžice z rôznych materiálov. My použijeme kov, plast a drevo. Dali sme si vodu variť do varnej konvice. Do hrnčeka poukladáme predmety. Na každý z nich sme umiestnili malé množstvo masla približne v rovnakej výške na dnom hrnčeka. Nalejeme horúcu vodu do hrnčeka a zatiaľ pozorujeme, ako sa maslo začne pomaly topiť. Najskôr sa maslo začalo topiť na kovovej lyžičke. Potom sa začalo topiť na plaste. Nakoniec na dreve, ale ako vidíme, na dreve sa ani topiť nezačalo. Toto bol dôkaz na šírenie tepla vedením.